Koho chceme v tých našich národných parkoch? Chceme tam chlapíkov, ktorí sa ako tá plačková, či kto v nejakej kožušine falošnej sa tam prechádza, niekto ju tam fotí? Alebo chceme tam ľudí, ktorí si vyšlapú na ďumbier a zošlapú na ďumbier. Možno si dajú parenú buchtu na Štefaničke, ale veľa tam už nenechajú. Prosím vás pekne, tá dečková zóna umožňuje všetko. Lebo keď ste v obci, tak máte aspoň nočný kľud. Keď dáte do dečka z jazdovku, tak tam bude diskotéka do rána, ani nočný kľud tam nebude. Tak teda, čo chcete mať v tých národných parkoch? Koho idete chrániť vlastne touto zonáciou? Podľa pána Hlinu akože Disneyland, ale viete, tu sa tak prezentuje, že v národných parkoch, že toto by tam mohlo byť, tamto by tam mohlo byť, náhodou tam budú lyžovať, náhodou sa tam bude hospodáriť. Ja sa pýtam, čo je dneska zakázané v národných parkoch? Čo sa tam nič akože nerobí? Že my teraz ideme niečo natvrdo prelamovať? Nejdeme. Zákon, ako platil za Budaja, keď sa zonovali národné parky, ako sa tvorili zóny, presne ten istý platí aj dneska. Zachovávame najprísnejšie chránené územia, ktoré tam existujú, a v každom národnom parku tie najprísnejšie chránené územia narastajú.